Krásny deň vám prajem. Moderátori investigatívnej show Koniec hry sa stretli s takými situáciami, o ktorých sa im ani len nesnívalo. Už o chvíľu vám prezradím, o čo ide. Vitajte v Top Star. Má naozaj krásnu postavu a verte či nie, dopraje si aj čokoládu. Jej muž ju dokonca miluje. Ich dieťa má však zákaz a ak sa s ním podelia o kúsok, musí to byť naozaj výnimočná príležitosť. Vieme, po ktorom hercovi najnovšie pomenovali ulicu a ktorá známa speváčka vydáva album. Tiež vám prezradíme, či je divadelný debut Georgea Clooneyho fiaskom alebo mega úspechom. Už čoskoro sa na televíznych obrazovkách objaví nový seriál Lásky v Istanbule a bude skutočne plný lásky. Spolu s množstvom slovenských hercov si v seriáli zahrala aj česká herečka Veronika Žilková. Herečka Gabriela Dolná sa predstavila v odvážnej a zároveň ľudskej úlohe v divadelnej hre Najstaršie remeslo – hra prostitútku. Hoci ide o kontroverznú tému, práve vďaka nej sa otvárajú dôležité otázky o predsudkoch, súcite a pochopení. Aj preto, že sama osobne poznala ženu, ktorá sa tejto práci musela venovať, aby uživila svoju rodinu. Ondrej Kandráč nedávno urobil radikálne rozhodnutie a odišiel s celou svojou rodinou bývať z východného Slovenska do Bratislavy. Babka Monika tak zostala sama. Nakrúcanie investigatívnej show Koniec hry bolo nielen časovo náročné, ale moderátori sa stretli s takými situáciami, o ktorých sa im ani len nesnívalo. V Bratislave sa konala kvalifikácia na majstrovstvá sveta tanečnej súťaže Dance Star. Tanečník, choreograf a finalista Československo má talent Noro Grovčík, ktorý sa zhostil organizácie tejto veľkolepej súťaže, sa taktiež zúčastnil so svojimi tanečníkmi a dokonca úspešne. Herečka Helena Krajčiová nerada varí. Ako vyriešila stravovanie celej rodiny? To vám už prezradím zajtra. Dovtedy dovidenia.